Je tu ďalšia séria Rondo Quiz, mám 4 životy, 6 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Slavný agent 007, James Bond, Coca-Cola, čierno, hlavné mesto Polska, Varšava, koľko medailí získala česká reprezentácia, 7. Trná doba sa naplní ako prvá. Do Ečka to dotečie. Z Ečka tu je zatvorené, takže Ečko. Večerničkové postavy. Jižina Bohdalová. 11-12. Manchester City. Základná kniha Islámu Korán, hlavné mesto Anglická Londýn, takže má to byť 0, 8, 8 je 16 a 4 je 20. Južná Korea, Korejčina. Rovnaké rybičky, táto nie je, táto nie je, táto nie je, táto nie je, 1, 2, 2 rybičky. Konštučná monarchia je Portugalsko, Portugalsko, tam Austrália, že by to bola Austrália. Myslím, že aj Portugalsko, že má kráľa. Mohol som nejakú nápovedu využiť. Lichtensteinsko, Nemčina. Idiot. 3 životy. Buda, ideme od Budy. Ačko. World Wide Web. Platina pato. Opäť rybičky nie je. Nie je, nie je, nie je. Jeden. Nie je, nie je. Nokia Fínsko. Mal by som také 3 možno. Traja veteráni, predloha Verich. Mach Šebestová, 3. B. Ktoré číslo chýba? 11, 12, 15 plus 5 je 20. Seat. Seat, že by to bolo zo Španielska. Koľko minci? Tuto jednu dám sem hore. Dá to vyzerať nejako tak príliš blízko, tak dve podľa mňa treba presunúť. Vzácne plynenie patrí neón, helium, telúr. Telúr, že by neón, radon, helium, telúr není vzácne plyn. Andrea Somorovská. Dobre, jeden život, aspoň to. Bojovia, to boli Kelti.
Bután leží v Ázii. Budista v Jihlave. Hlavné mesto Ukrajiny Kyjev. X je 10. Abba. No. To je číslo na druhu, dá 576. Musíme to vynásobiť. Čo by mi dalo 16 na druhu? To vyskúšame. 16 na druhu. To je málo. 26 a 26. Tam nedostanem. 4 tam musím dostať. 24 krát 24. To by mohlo byť. 24 krát 24. 4 krát 4 je 16. 9, 8, 4. 5, 7, 6. Takže 24 to musí byť. Takže 2 tam chýba. 24. Ale dostaneme násobením 6 krát 4. Tak. Stuttgart je v Nemecku. Z Tennessee. Helena Vondráčková, čas je proti nám. No, 6.11, 41. To je opäť potom o 20. 5.20. Ten naraz je tam nejaký veľký. Najskôr o 5, potom o 20, potom o 180. Bude v tom niečo iné. Dvojnásobok minus 1. To nepasuje. Šesť, jedna, štyricet, jedna. No. 5, 20, 180, to nie je pekný nárast. No. Krát 2, krát 3, krát 4. No, to nie je. Krát 3. Krát 4, to 24 minus 13. No toto neviem, čo to je. 6, 11, 41. Keby sme odčítali jedno, dvojnásobok, to nepasuje. Dvojnásobok, štvornásobok. Potom by... 8, neviem. Neviem. Vymeníme otázku. Baťov kanál je pri Morave, myslím. 2000 Sydney. Ktorá disciplína nepatrí do moderného 5 boja? Lukostrelba. Alebo jazda na koni? Lukostrelba skôr. Keď to dáme dokopy, áno, sčítať to treba. To je štvorka. Trikrát toľko bodov, pekné. 5 hráčov. Ešte jedna. Kama Sutra z Indie. Dobre. V 20 úlohách. To je dobre, býva aj v 10. Koľko vozíkov treba na prevezenie všetkých grabíc? 20, 25, 30, 60, 85, 95, 102, 110. 120, takže 3. Ktorý prezident to bol Clinton? No.
Ešte 5 úloh. Takže prvé plus posledné je 39. Tu máme prvé plus posledné 52. To chýba 29. 29 máme tu a tu. Štvorka. Oskar. Ostro sledované vlaky. Bridget Jones. Renica Vega. Bridget Jones. Renica Vega. Tri oriešky pre popolúšku. Asi Zeman. Nie. Václav Volíček. Václav Volíček. Václav Volíček. Tu neviem. Nepíšia som, čo tie písmena môžu znamenať. Mesiace, dni. Neviem. Enko. Neviem prečo. Fabion Oblý roh. Rovnak ideme na nohy. Chvostík. Štvorka nie. A teraz na rohy. Nepasuje mi dvojka. Štvorka, dvojka nie. Trojka nepasuje. Takže zostáva 1, 5, 6. Tu chýba ucho, zostáva 1, 6. Tu chýba parožie, jednotka. Dvojnásobok, takže polovička, to je 100. Aliaška patrí USA. Čo tu dáme? 80, 95. Medzi ostrovy Sredozemného mora nepatria Kanárske ostrovy. Aliaška patrí USA. Polčas trvá 3 štvrte hodiny. Jednakrát 9 krát 2, jednakrát 8 je 8. Posvetná kniha kresťanstva, Biblia. Maximálna povolená 130. Dobre, denný limit, skončil som na zlatej úrovni. Spokojnosť.